No poď si na tej plejko rýchlo. Dobre. V rýchlosti, tam netreba veľa toho, ja už potom si ponastavujem, keď už budem mať stream. No dobre, tak ja ti poviem ti iba order káblov. No tu je plejko. A potom pôjdem. No, tam máš plejko, plejko do elektriny, klasika. Dobre, počkaj, kábel musím nájsť do toho. Power kábel daj posledný. Je problém trošku. Ha? Huh? No, ja tomu nechápem jednej veci. Ja proste tu mám že plejko a tu nie sú káble. Ja proste nerozumiem. Oni sú skryté niekde. Reálne som do tejto krabice dával celú kablovačku. Tu nemá nejaké duté dno alebo dačo. Do p***i. Ja k***a mám. Čo to? Jak môžu zmiznúť káble, kámo? Jak? No, čo to je? P***i. Na posteli pod paplonom, hej. A spím s kablami, ty k***o. Ukradli mi káble, Viktor, z PlayStationu. Bohužiaľ. To nie, že nastavujem počas streamu. To by bolo hneď, mne zobrali káble. Ja nemôžem ani nastavovať nič. To jak ja môžem na čo nastaviť, keď nemám káble? Čo, jaké tam idú káble do toho PlayStationu? Kaš. Iba napájací a HDMI. To by som mal zvládol nájsť napájací kábel. Čo pod tým? Čo ti je? Lepšia správa je, že sa káble našli. Horšie by bolo, keby sa nenašli, vieš. No už to je jednoduché, už len zoberieme toto. Túto kartu. Jedno je in, tak to ide do playka. In ide do playka. A z toho ide out do kompu. Do monitora či do kompu? Toto ešte potrebujem vedieť. Počúvate, ty, ktorí sa stiažujete, že to nastavujem, to je môj content, chápeš? Ja sa učím nastavovať PlayStationu, chápeš? Čo keď niekto tiež nevie nastaviť PlayStationu a pozrie si mňa, ak som nastavoval. Čiže si len rýchlo hrať do p***i. To čo je? Haló? Čo to k***a je toto? Čo to je do p***i vyjebanej? P***ana technika skupina. Prečo nemám webku a mám tu nejaký obrázok seba? K***a. Čo ako s tým? Čo mám tu? Čo mám tu ako hrať? Tu mám hrať hry? Či čo v tej aplikácii? Nezala Dušanovi. Čo si brbal? Počúvaj, všetko som zapojil správne a ja nechápem, že to nejde. No ja si teraz ale idem zahrať, chlapci, aby ste vedel. Poďme! To je tá loba. Cílej, crack! Mám mal. Na bokom, push! Zipu hore. Dávej. A insta pushuj, kámo. Dobre, kámo. Dala vás 1v2. Všude budem říkat, že vás zabila. Crack. Čo? Vybuchnu, kámo. Proč mi... Zatáčí mi, kámo, střely. Jedno HP, tu, jedno HP, tu dole. A proč mi zatáčí střely? Aj mne? To čo bolo? Čo to 99? Ale... Na pič, ku... 8 týmov po mne bude strieľať. Do pi... Panika! Nemám. Pamáš mi, slovo! Zajebo! Čekaj, pán mi jebe, kámo! Si na jednoho, autek. Co nimi? Ty kok... Som sa dopotil do pi... Keby som si honil kok... 3 dni. Pardon, Veny. Čo? Čo? Neuvedomil som si, že to je dáma s nami. Pardon. Som rady vyhrať túto hru. Pijem Fanto. Kamo, ja nechci udaje bejt. Na tebe jdou deti malí. Z Česy. Na mne? Ja on nevedia, ktorý... POMOC! Kamo! Čo? Aj dostal čo? Ja to nebudem hrať. Vyvíjam, ty som pľavý! Ideme. Kamo! Pod schodami! Dick! To je chaos jak blázon! No čo by Naruto? Kde to je? Dominik je můj adoptivní otec. Mě položili na prach, když mi bylo 7 měsíců. Položili mi Dominikovi na... DO PIČE JÁ MLUVIM! Tě nepočuje, ale... Tak zavolaj niekoho hrať. S ženou všetci pôjdu hrať. Kámo, a čo mám robiť? Ja si honiť k***t? To takto tu nebude fungovať. Ja vás dám do parady všetkých. Ja som tu coach. Si rozumela? Máme dať kravatu? Na streame? Uspím ju live.
Jak počúvaj, včera som sa ocit ožralej na afterparty, niekde v klubu, v nejakém webku a jdu z hajzlu do webka. Kde prostě jsou nějaký lidi, podívám se vedle sebe a tam sedí týpek, kávo, a kouká na mě úplně bez žádný mimiky a jenom na mě kouká. Říkám, what's up? A on, zipu. A já to si děláš prdel, vole. Já to jebem. Ti ukážem vám, jak reálně vyzerá můj gameplay. Sleduj moje oči. Jdi tam, dobrý, vnútra. Čo? Ti ukážem vám, jak reálne vyzerá môj gameplay. This is Captain speaking. Som utekol. Som si dal hicku na chodbe, som teraz. Mne ma nevidia. Musím si odpaliť hicku. Nie, že ma bonc, nie tie kokoti.